Dobrý deň, chcel by som vám ukázať, ako sa dá pracovať s nástrojom na vytváranie wireframeov. Je to nástroj Relum.io. Mal som o tom viacero videí a teraz by som vám chcel ukázať špecifický prípad, kde pre klienta, ktorý je firma zaoberajúca sa riešeniami pre telemetrické zariadenia, tak pripravujeme wireframe pre úvodnú stránku, čiže nejaká hero sekcia, logá klientov, predstavenie služieb, potom predstavenie riešení pre konkrétne industries alebo pre konkrétne typy firiem, napríklad prevádzky, pumpy, umývarky a tak ďalej. A potom je sekcia s nejaká základná sekcia s informáciami o firme, testimoniál, jednoduchá sekcia s príkladom nejakej case study, že pre klienta sme robili XY a získal vďaka tomu nejaké lepšie výsledky. FAQ sekcia, kde sú základné otázky ako koľko stoja služby, pre koho sú ideálne, a aký je proces, kontakt a petička. Ale čo je vlastne zaujímavé, je, že klient poskytol nejakú ideu, čo sa týka vizuality. No a v podstate s Relumom, s týmto style guideom novým, tak sa dá robiť to, že ja si tu viem nastaviť farbu, ktorú mi klient dal, že to je niečo, čo by sa mu pozdávalo. A niektoré z tých sekcií som si ofarbil a dokonca tu funguje takýto klik, že viem si tu nastaviť základné farby a len takto na jeden klik si tu viem ako keby s nimi experimentovať, čo je celkom fajn feature. A tu si viem vyladiť nejaké nastavenia základné, čo je fajn. Viem si tu nastaviť zatiaľ font pre headliny a pre obyčajné texty, čo je tiež celkom fajn. Taktiež tu Relum pre niektoré sekcie, ktoré majú obrázky v pozadí, tak nejaké šatrové random image tu dáva a je to celkom fajn, vyzerá to pekne. No a vlastne toto je niečo, čo viete klientovi ukázať a prípadne si viete vlastný web takto vyskladať a rovno si ho aj ofarbiť nejakými základnými vecami. Nie je to úplne, že na finálku, nedá sa to úplne že použiť. Budete to potrebovať vo Figme alebo v nejakom web editore ešte dorobiť, ale v podstate dá sa s tým vyexperimentovať aspoň nejaká základná idea ohľadne tých farieb. Takže odporúčam, ak ste to ešte neskúšali, tak vyskúšajte Relum.io. Majú aj free verziu a v tej free verzii v podstate máte k dispozícii, že si viete robiť jeden projekt, jednu pageu. Nie je to teda nič moc, ale na začiatok, keď máte nejaký landing page pre svoj projekt alebo chcete sa s tým pohrať, tak to úplne stačí. Dajte mi vedieť, aké s tým máte skúsenosti, prípadne nejaké otázky a môžem o tom nahrať ďalšie video. Ďakujem pekne.